No ok, takže už jsme celkem hore na terase. Mont Pilatus, nadmorská výška 2200 metrov nad morom. Tam jazda s obačkou, tam to parkuje. To bol zážitok na celý život. Takýto strmý stupák, som si ani nevedel predstaviť, že zobačka vyjesť tak strmo hore. Na výhľad je to fantastický. A je to slnečno akosi. Okolo 15 Celsius. Točím na druhú stranu ešte. A tu v pozadí je dokonca hotel, kde sa dá bývať. A reštaurácia. OK, napravo mám nového kamaráta, to je Angličan. Tu sme sa spoznali v zubačke, tak sme to troška vyšlapali z konečnej stanice, ešte trošku vyššie, nejakých 100 metrov. A stade je úplne najvýhľad na všetko z výšky. To je v podstate najvyššie položené miesto. By som to priblížil, hej. Tamto dole je stanica zubačky. Ešte máme v pláne vyšlepať na ten kopček oproti. Stadiaľ by malo vidieť byť Lucerne aj jazero. Práve nám odchádza jedna zubačka dole. Dole by mohla ísť oveľa rýchlejšie. Stačí odomknúť zubky a naberie rýchlo svetla. Švajčiarsko je plné takýchto senzačných atrakcií.